Ale nie, mama mi volá. Ahoj, mami. Kde si tak dlho, sakra? No, ja som... No, idem domov. A kde si bola doteraz? Na prechádzke v parku. Sú 2 hodiny. Áno, 2 hodiny sú, no. Veď už idem domov. Doma ti to poviem, možno. Och joj, čo poviem máme? No, už si prišla, no. Kde si bola tak dlho? Kde si zase... Kde si tak dlho bol? Mami, ja už idem radšej spať, ja ti to poviem ráno, hej? Počkaj, ešte si musím zatiahnuť okno. Kašlem na to, idem spať. Mohla som to vedieť, jasné, že mi nič nepovie. Určite bola niekde v meste nakupovať a teraz mi to nepovie. Už je aj tak ráno, ja som spala doteraz, takže urobím raňajky. No, halo, pod dole vstávame, už je ráno, máš na raňajky hotdog. Poď. Vstávaj. Veď teraz spím len 3 hodiny. Tak idem. Idem na záchod, zatiaľ kým ona sa naje. Mňam, hodok. Mňam, dobre. Teraz sa idem namalovať. Tak to proste nemôžem ísť von. No, dobre. Ako som sa namalovala? Jeda, čo som si myslela, že som sa tak otočila. No, ale celkom dobre som sa namalovala. Ahoj, mami, tak ja idem. Dobre, ale nie, že budeš zase tak dlho. Prečo si ma zamkla? Sakra. No, dostala som sa von. Jupi. Tak, toto máme nikdy nepovieme, nás to nikdy nedozvie. Neviem si, prečo sú takéto obrazy, ale to je proste najlepšie. Kto vie, kam išla. Len aby nechodila po kluboch. Tam prehrá akurát tak peniaze a potom budeme bývať na ulici. Aspoň, že v hostel si ustlala. Jejda, tu je zima. Jak sa tento krb zapína? No. Ja sa tiež trošku ešte premalujem. No, hotovo. No, vyzerá to trošku lepšie. Ešte sa prezlečiem. No, myslím si, že celkom v pohode, no. Tak idem. Takže si zamknem a pokračujeme. Jupi. Nasadnem si do auta. Dobre. A idem na nákupy, musím si kúpiť nové malovatka, keďže na tento make-up som minula asi polku z nich. Kto vie, čo zatiaľ bude robiť Sally? Asi ja radšej zavolám. Tak si tu dám niekde pauzu. Čo? No kde si? No teraz som sa stretla s babami. Tu sa korčulujeme. Hej, korčulujete? A kde je korčuliarské pódium, či čo to je? Tuto pri bazéne. No dobre. Večer. Príď, no vlastne už je večer, no tak príď domov skôr. Jasné? Nie ako včera. Pokúsim sa. A ja už idem domov, hej, tak... No, poď. Tu je továreň. Ja som si aj nevšimla. Jeda. Jak to je tu idem? Dobre.
Dobre. Nedá sa povedať, že viem šoférovať, ale zatiaľ mi vodičky nezobrali. Ale potom to mi už asi zoberú. Sakra. No, dostala som sa stade a idem domov. Upsik, tak tu som niekoho trošku zrazila, ale vyzerá, že to prežil. Dúfam, že ma nedajú na políciu. No, kde je to? Korčuliarské štát. Dobre. Tuto to asi není. Kde to je? Kde sa bola korčuľovať? Akože s kamarátkami. Či akože toto myslela? No tak idem sa pozrieť. To čo je? Je možné, že tam bola. Vyzerá to celkom lákavo, ale ja tam nejdem. Takže ja sa nejdem konštruovať, ale doma, keď tam ešte nebudem, tak a nepovie mi dôvod, tak uvidím. Ako, nie, že by nevidela, ale uvidí to, čo ešte nevidela. Mami? Kde je mama toľko? Dobre, trošku neskôr som prišla, ale mama, kde si? Tak idem spať. Ja som sa zabudla odmaľovať. Musím si umyť celú tvár teraz. Znova namaľovať. No, dneska som sa trošku krajšie namaľovala, ako včera, veď. No proste. Idem povedať, či už mama prišla. Mami, si už doma? Áno, ale teraz chcem spať, tak ma nechaj. Dobre, dneska nejdem do roboty. Aha, dobre, tak čau. Sakra, zase je zamknuté. Toto by som mame nemala povedať, že som si kúpila nové auto. Nebude z toho nadšená, ale áno, kúpila som si takéto. Mám sice benček len krátko, ale tak som si kúpila. Babi mi to budú závidieť reálne. Dobre, viem šoférovať tak isto ako mama. Ale tam si, keď som bola malá, tak sme skoro zhavarovali, no. Ale dobre, motorka. Počkej, kde sú semafory? Neboli tu náhodou semafory? Dobre, takže teraz by som mala ísť semka. Dobre, prešla som za krutou. Dobre. Nové oblečenie. Ktoré si kúpim? OK, takže idem zaplatiť. Dobre. No, ľudia. Natáčala som to asi, ja neviem, pol hodinu. Nevyzerá to tak, ale natáčala som to dosť dlho. Takže, ak chcete pokračovanie, dajte like a odber. A veľmi mi ma potešili komentár, lebo keď sa hodím, tak si ich čítam. Tak prosím, podporte ma, budem veľmi rada. Nie je to najškarečie, kašľame na tvár. Tak dajte mi odber a uvidíme sa u part 2.